Idem sa ženiť. A kedy? Zajtra. A kde? Tu. A so ženou. Váš komediálny seriál. Dokážete tú svadbu dať dokopy? A problém bude s nevestou. Ja sa ešte nechcem vydávať. Čo je tu taký frkot? Prepáčte, ale o tom, že sa tu chystá svadba, s vami nemôžem hovoriť. Chcel som povedať krstiny, promoci, pohreb. Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.